Nachádzame sa v prerobenom byte na sídlisku 3, obklopený prírodou z každej strany. Predstavujem vám túto novú exkluzívnu ponuku trojizbového bytu pri zastávke Konečná. To znamená, že spod bytovky vedú MHD linky do celého Prešova. Okrem toho sú v okolí obchody, škola, škôlka a nedaleko aj nákupné stredisko Centrum. Je na 5. poschodí a má 75 m2. Mesačné náklady sú približne 230 eur. Je v seriózne krásnom stave. Posúďte sami. Byt má aj krytú lodžiu s výhľadom do prírody. Väčšina vybavenia a nábytku v byte ostáva. Bytovka má bezbariérový prístup a je zateplená izolačným nátierom Thermoshield. Do tohoto bytu stačí priniesť kufre a bývať. Ak máte záujem, neváhajte ma kontaktovať a naplánujeme si spolu obhliadku.